Riaditeľová histológia. Na umierajúceho človeka vyzeráš pomerne dobre. Ktoré som štádiu? Žena 30 rokov spadla zo schodov. Linda? Ja som to neurobil. Keď sa z toho nedostane, ja ťa zabijem, počuješ? Môžeme im robiť lobotomy, možno potom prestane obviňovať svoju ex z nezmyslu. Prečo ste ma zachránili? Pichnite mu 10 mg diazepamu. Ste len protekčné decko, takže tu nebudete určite púšťať do ekteru diagnózy a už vôbec nebudete ordinovať liečbu. Muž 50 rokov v jeho byte na 4. poschodí začal horieť. Vyskočil, aby sa zachránil. Čo ak sa snažil uísť pred svadbou, ako toto Greta? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.